Zdravia z kryptonestrany na mojom videu na mojom kanále Krypton. Som rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu bude asi teraz všetci predpokladáte a očakávate, že o čom to bude. A bude to hlavne teda o Bitcoine, keďže zažívame celkom razantný dump a ani nie až tak Bitcoin, keďže na Bitcoine sa to dalo celkom krásne vychytať, ale altcoiny proste zažívajú totálny crash marketu a asi to tak vyzerá, že ešte to bude pokračovať. Nestihli sa ani zobudiť z toho úplne brutálnej korekcie, ktoré zažili aj vďaka ETH a jeho poplatkom, aj vďaka DeFi šialenstvu, to, že prakticky tá bublinka trošičku sfúkla, čiže nezažili ani veľmi nejaké, nestihli sa spamätať z toho veľkého dumpu, ktoré teda zažili. Dobre, poďme teda na market, čo sa týka marketu. Market nám sedie na hodnote 332 miliard, 24 hodinové volume na hodnote 65 miliard a BTC dominancia 57,9%. A tu na vidíte ten dôvod, že vlastne kvôli čomu tie altcoiny prepadávajú oveľa rýchlejšie než ten daný Bitcoin, a to je to, že rastie BTC dominancia. To nám naznačuje všetko, že proste ľudia začínajú predávať alebo začali celkovo rýchlo predávať rôzne altcoiny a začali to naspäť dávať do Bitcoinu. Preto je lepšie mať rozdelené to dané portfólio tak, aby ste mali väčšiu časť Bitcoine, skres toho, že Bitcoin nie je ovplyvnený pádmi rôznych altcoinov, kdežto altcoiny sú dosť ovplyvnené pádom Bitcoinu, a to veľmi, veľmi dramaticky. A vidno to aj, alebo teda bolo to vidno aj na gas, alebo teda na ETH gase, s tým, že už sme boli dnes na niečo okolo 450 gwei, čo je úplné šialenstvo. Ľudia v panike začali predávať čím rýchlejšie, aby sa dostali z rôznych altov, ktoré dumpovali a dumpovali a nezažívali také dobré percentá, ako, alebo teda na to, ako Bitcoin pomaličky stúpal a držal sa tej hodnoty zhruba tých 10 800 dolárov, 10 900 dolárov, tak alty prakticky nerobili nič. Dobre, čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu máme Digibyte, Numer, Loopring, Crypto.com, ktoré bolo odstavené. Zo pár ľudí mi písalo, že či mi teda funguje aplikácia. Nie, tá aplikácia nefungovala, mali nejaký bug. Neviem, či to bol útok, niekto písal na fórach, že to bol útok na Crypto.com aplikáciu, že boli hacknutí, ale vyzerá to tak, že asi teda neboli, zatiaľ teda od nich sme vyjadrenie nemali, len proste potrebovali updatovať svoju aplikáciu, keďže v aplikácii sa zobrazilo to, že Ether stojí 1 milión dolárov, 1 Ether, čiže aby sa teda ľudia nepletli, tak dali stopku na aplikáciu a nejako ju spravili. Už je všetko v poriadku, tá aplikácia už funguje. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tých je tu Habadej, Eiva, Uma, Aragon, Arv, EFI, Kusama, Elrond, proste dosť brutálne hity zažívajú tieto coiny. Ja zatiaľ ešte teda nenakupujem, keď, alebo teda pravdu povediac, už mám prakticky skoro vystrelané náboje, čož nie je dobré, ak tradujete altcoiny, čiže veľa mi tých koruniek neostalo na to, aby som dokupoval nejaké pozície, ktoré chcem, čiže budem si musieť počkať na to, kým sa ten market spamätá, ale na to mám vytvorené to krátkodobé portfólio a stále som vám hovoril, že mám to v dobe do 6 mesiacov, proste nechcem mať tie dané pozície, alebo teda chcem, aby tie coiny tam neboli viac než 6 mesiacov, čiže potom sa snažím spraviť nejakú korekciu, čiže najdlhšie, čo som mal také portfólio rozložené, že som nebol v pluse a nemal som z čoho už dokupovať, tak to bolo obdobie nejakých 3 mesiace a niečo, alebo okolo 3 mesiacov. Čiže dúfam, že sa to teraz aj tak spamätá, čiže zatiaľ teda treba odložiť to dané, aspoň ja odkladám to dané krátkodobé portfólio a počkám si, alebo teraz začnem zase trošičku viac tradovať. A tých lúzrov je proste faktu habadej a je to len a len kvôli jednej veci, a je to hlavne skrz toho, že Bitcoin nám krásne prepadol alebo sa prepadáva z tej hodnoty 10 980 dolárov, čiže je dosť zjavné, že stále aj tá 11 tisícka je pre ňoho zatiaľ neporaziteľná, a aj tá medzi týmito bodmi, hej, 11 tisíc dolárov a 11 tisíc 100 dolárov, je to pre ňoho dosť ťažké zatiaľ teda prelomiť, ako som vám hovoril. Máme tu, alebo z tohto levelu, ktorý bol predtým support, ako si môžete všimnúť, kedy sa Bitcoin od neho prakticky viackrát odrážal, tak sa z neho stala rezistencia, a to sú poväčšine veľmi, veľmi silné zóny. Takisto, ako by, keby sme tu naprerobili túto líniu okolo 12 tisícky, tak takisto z toho by sa potom stal dosť silný support, a teraz presne nastala tá opačná vec, že sa z toho stáva celkom dosť silná
rezistencia, čiže Bitcoin bol skopnutý brutálne smerom dole na hodnoty 10 300 dolárov. Ako som vám hovoril, úplná pohodička, čo sa týka toho čartu, je, ak sa pozriete na tú danú líniu, túto spodnú líniu, kde prakticky sa Bitcoin od nej udržiava alebo od nej dosť odráža tu na prakticky od tej 9900, kedy nepresiahol tú 10 000. Uvidíme, ako to dopadne teraz. Ja si osobne myslím, že je tu viac dôvodov, že prečo Bitcoin dumpuje. Poďme teda na zo pár článkov a ja vám potom poviem môj názor. Čiže Bitcoin stále drží tú svoju hodnotu alebo stále sa drží celkom pozitívne týchto levelov. Podľa mňa taký najsilnejší level bude práve tá 10 000, aj keď máme stále ešte ten nechcený alebo ten taký výkričník na našom čarte, a to je práve hodnota 9600 dolárov, a to je ten CME gap. Čo sa týka ďalšej celkom dobrého článku, je, že Bitcoin je stále v dobrom makro leveli, čiže takto vyzerá weekly chart z Bollinger Band. Ako si môžete všimnúť, tu na spodná hodnota, ako sa pohybuje Bitcoin alebo a pohyboval Bitcoin za posledných zo pár týždňov, je, že sa prakticky držíme v tom Bollinger Bande, alebo teda drží nás ten Bollinger Band, a toto sú týždne, hej, čiže toto je prakticky od júna roku 2020, pardon, s tým, že tá spodná línia toho Bollinger Bandu je na 8 000 dolárov. Ak zídeme po tú 8 000 a začne to vyzerať takto, len opačným smerom, tak to bude razantný dump na oveľa nižšie hodnoty. Ale dúfajme, že ak teda padne Bitcoin, tak nás udrží tento level, keďže je tam viac tých bodov na 8 000, sú tam viacero supportov, a mám taký pocit, že aj ten Bollinger Band by ho teda mohol fakt, že aj udržať. Ale to uvidíme, že či teraz sa vôbec prebijeme cez tú 10 000, alebo teda či sa zastavíme až na 9 600. Čo sa týka ďalšej veci, tak tu na tomto článku popisujú to, že DeFi coiny sťahujú Bitcoin smerom dole. Ja si to nemyslím, ako som vám teda povedal, že nemyslím si, že Bitcoin sťahuje nejaký coin smerom dole. Skôr si myslím, že Bitcoin môže potiahnuť nejaký coin smerom hore, alebo teda ako sme videli z minulých čias alebo z nedávnej doby, že Ether prakticky naštartoval a rozbehol Bitcoin, ktorý prerazil tú hodnotu tých 9 000 dolárov a išiel vyššie a vyššie. Ale čo sa týka toho downtrendu alebo toho sťahovania, pochybujem, že DeFi coiny spustili ten market celý dole. Naštartovali určite takú trošičku sell-off, čo sa týka altcoinov, ale nemyslím si, že stiahli zo sebou Bitcoin. Tých správ môže byť oveľa viac negatívnejších pre Bitcoin. Čo sa týka jednej ďalšej veci, tak akcie padajú smerom dole, a to nie len na európskom markete, ale aj na globálnom markete celkovo akcie padajú dole, a stále je tu strach, pretrvávajúci strach z koronavírusu, či už v Európe alebo v Amerike. Tie prípady nákazy stále rastú a rastú, a môžete si všimnúť prakticky tu na Bitcoin čarte, čo sa stalo naposledy, ak prišla panika voči koronavírusu, alebo teda pred koronavírusu. Prakticky keď prišiel ten pád, tak sme zaznamenali 50% dump smerom dole. Čo by to znamenalo teraz, ak by to bolo ohľadom tej koronavírusu, tak by to znamenalo tiež 50%, a môžete si všimnúť, že tu na je ten dosť brutálny level 5 000, ten dlhodobý, fakt, že dlhodobý support, ktorý tu máme, ktorý zatiaľ teda nádherne, úplne úžasne drží. Celkovo na daily charte to vidno, že aj ten RSI má kopec priestora na to, aby zišiel dole, čiže uvidíme, či to tak bude, ale ja vám chcem len ukázať tieto levely skrz toho, aby ste boli pripravení na takéto hodnoty. Nehovorím, že to tam môže drbnúť alebo že to tam má spadnúť, a je kopec supportov, ktoré musí Bitcoin prelomiť, alebo teda ktoré musia pustiť ten daný Bitcoin smerom nižšie, ale proste ten 50% dump, keby teraz nastal, nie je až taká rarita, aká sa možno zdá. Celkovo by to rozprudilo market, čiže aspoň by sa dobre tradovalo. Čo sa týka ďalšej veci, alebo teda môj taký osobný názor, je, že celkovo si môžete všimnúť, alebo teda
neviem, kde som dal ten daný článok, ale Bitcoin sieť, alebo teda hash rate je na úplných maximách, na 140 exahashov, čiže to tiež stlačilo minerov na to, aby odstavili trošku svoje mašiny a išli ťažiť niečo úplne iné. Možno spustili oni nejaký ten menší predaj, plus si myslím, že to je spojené fakt aj s tou panikou, a čo sa týka koronavírusu, ale aj panikou, hlavne čo sa týka tej 9600, keďže sme videli, že Bitcoin nemá tú silu, alebo nemal tú danú silu na prelomenie tej 11 000. Ak si to spojíte, panika a strach, čo teraz ide z tých novín ohľadom covidu, plus ak si to spojíte s 9600, čo je ten CME gap, plus ďalšia negatívna správa, alebo teda chart pre Bitcoin je práve americký dolar index, ktorý brutálne, brutálne narástol za posledných pár hodín. Toto nie je taká normálna vec, čo sa týka indexu, čiže narástol za posledných 24 hodín o zopár, koľko to bolo, o 1%, čo je dosť veľký pohyb na tradičnom markete, hej, čiže tu nám môžete si všimnúť, že ten americký index dolár, alebo teda index doláru sa začína spametávať, zatiaľ teda vyzerá, že možno bude na nejakej rezistencii a neviem, či sa to tak dá merať, ale to možno všetko spúšťa ten Bitcoin smerom dole, a hlavne si myslím práve toto, hej, kedy si môžete všimnúť rôzne krajiny, ktoré strácajú proste, čo sa týka akcií, a to všetko môže spúšťať paniku aj na tradičnom markete, a veľa z tých daných traderov a obchodníkov, ale aj investorov je práve, a čo má zainvestované aj do Bitcoinu, prišlo z nejakého tradičného marketu, a keď vidia, že dolár sa začína zobúdzať a všetko začína prdieť do mínusov, tak proste sa obrátia na niečo, čo im môže udržať nejakú tú hodnotu, a ešte keď vidia to dané pozitívum, že americký dolár index, alebo teda celkovo dolár stúpa na tej danej hodnote, to môže byť väčší push práve pre nich, aby predali tie svoje akcie a možno aj nejaký ten Bitcoin a vrátili sa naspäť aspoň krátkodobo do doláru. Ja to určite robiť nebudem, keďže v tom nevidím príliš veľký význam, a hlavne keď si pozriete takéto správy, kedy jedni z najväčších bank, HSBC, Deutsche Bank a JP Morgan, boli zapojení v dlhoročných podvodoch, a to sú nové správy. Už to boli správy aj čisto od JP Morgan, boli tu aj správy od Deutsche Bank, a tu na je ten prakticky zhrn tých daných situácií, že banky preprali vyše 2 trilióna dolárov v špinavých peniazoch, kdežto také správy málo kedy vyjdú na povrch, alebo teda keď Bitcoin, alebo keď sa spraví nejaká divná transakcia na Bitcoine, hneď sa do toho všetci pustia, a keď takéto veci sa dejú, tak banky prakticky oni za nič nemôžu, môže to len jeden individualista, čož nie je pravda, keďže si myslím, že o takýchto veľkých peniazoch určite vedeli aj tie hlavné top hlavy, čo sa týka týchto bank, a Bitcoin to môže úplne všetko, alebo teda blockchain to môže úplne všetko vyriešiť, a to úplne jednoducho, čo sa týka takýchto problémov a takýchto bank, ktoré robia a perú peniaze a robia takéto podvody a zarábajú na to milióny a milióny dolárov do vlastného vrecka, a potom nás, takých obyčajných ľudí, naháňajú za nejakých trápnych 5-10 centov, ktoré vám prídu na účet z nejakého blbého, z nejakej blbej krajiny, tak tu na je ten obrovský problém, že banky si robia audity sami, alebo majú nejaké špeciálne firmy, ktoré neukazujú výsledky, ale ukážu výsledky len určitým ľuďom, kdežto prakticky pri blockchain technológii a hlavne teda pri public blockchaine si vie spraviť kontrolu, alebo vie kontrolovať ten daný ledger alebo tú danú zápisnú knihu kompletne každý jeden človek na svete. Aj keď pochybujem, že by ich to bavilo, ale vedelo by to byť pod kontrolou, vedelo by to byť na očach, čiže tie podvody by sa tak nediali. Čiže toľko taká informácia, taká asi najväčšia, najkatastrofálnejšia správa, čo sa týka bank, a zase veľký push, čo sa týka Bitcoinu. No máme tu zo pár ďalších negatívnych správach, ako som to zhrnul celé. Myslím si, že je to ten daný dump Bitcoinom je zapričinený aj tým dolár indexom, aj fakt tým, a hlavne tou panikou na tom danom markete, keďže sme to videli pred zo pár týždňami, alebo teda posledné zo pár dní to bolo vidno na tom danom markete, že proste sme sa len tak pomaličky šplhali a nemali sme energiu, alebo teda
býci nemali tú danú energiu prelomiť ten nejaký support, bolo to všetko také všelijaké, hej. Aj keď prichádzajú rôzne pozitívne správy, no stále je tu veľká panika na tom danom markete a hlavne skrz covidu a hlavne aj skrz tej 9600, preto si myslím, že by sme ju mali vyplniť čím skôr. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.